Čauko, tu je Dreamer World a máme to tu zase. Zahral som si zase, stále som na Emberke, ale zahral som si na XPčka, takže môžeme si kolektnúť aj toto ostatné. Takže player, ikona, star drop, niečo dobré. Pú, pá, pí, pó, rare. Ach jaj, ja mám na tie rareka strašne veľa smolu. A máme tu prvú medzu Ems, tá sa mi nepáči. Máme tu aj pin. Kredity, blingy ďalšie, rovno zoberieme aj teraz tie kredity, tak som zomrela milom coiny, to je jedno už, toto zoberiem coiny. A my tu máme ešte random star drop, no ale teraz, bum pam pim pom pam, super, zoberiem si toto, zoberiem si túto emsku, tá sa mi tiež nepáči. O, dokonca tu mám aj vlastne player titul. No, zoberiem si ako prvé túto emsku. A tu si aj equipnem. A teraz ideme najprv na random star drop. Bum, pam, bum, pum, rare. Prosím, nech mi padne legendárny brawler. Keď to nebude legendárny, ale proste aspoň nejaký brawler. Prijal by som si buď Kita, Mika, alebo koho som to dal v minulom videu, už neviem, ale 3, 2, 1, teraz po niečo dobré! Let's go! Skin na L, prima, L majordomo. Equip now, dokonca aj pin, presne tohoto som chcel. Toto je môj, kde je L prima, toto je môj chábor. Borarož, samozrejme. Tu si aktivujem tento pin. A na M-sku si to tiež aktivujem. Mám skin. A tu, odzaj, pozri, 750 coinov. A rovno, keď je aj Brawl Pass, tak si ju aj vylepším. Na takto. A kúpim rovno toto M-spaše. No toto si kúpim. Takže máme aj star powerku. Ešte raz ju rovno vylepším. A dám toto. Veď máme dosť coinov v Bravo pasu. Ešte si potom kúpim aj hypercharge, vieš čo. A tuto si na ňu dám toto. No a teraz ešte musíme poriešiť tieto piny, lebo ja mám teraz to obdobie megaboxov. Ale mne sa mega páčia aj tieto piny, tie čo som novo dostal. Takže ja urobím len jednu jedinú vec. Najprv som si chcel dať toto a už kašľať na to. Kde to je? Tu. Asi si dám tento meč, ten sa mi najviac páči. Alebo toto? Nie, tento meč. Teraz si dáme Immortal. A rovno si ideme zahrať za tú M-sku. Jednu hru. Solo showdown. Takže let's go. Pozor, tu je Bibina a Lilina. Čo? Počkaj. Tak super. Nechám to tam už, lebo sa bojím o svoj život. Kámo, už chcipni. Rovno otvorím toto. Doma rada M-sku, nech dá like. Nekámo, ne. Tento pin je tiež celkom dobrý. Let's go, je dead. Ja zomriem. Ne. A sme až pln čtvrtý. Bohužiaľ. Ale sú to plus. Takže takto vidíte, ako vyzerá M-ska, keď prehrá s Meduza skinom. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa alebo shortu. Takže čau.